bol nadšený a chcel, aby mal také meno, ako nesie jeho mama a jeho otec. O akém druhém otcovi to tady vyprávaš, chlapče? Však zecko vždycky urobí len jeden otec. Co to tu meleš? Nejavil nikdy záujem. A ty sa o mňa staráš? Keď si bol väčšine opilý. Môj syn sa raz volá Michal Pavúk. Takže vám ide o meno. A tak sa volá aj bude. Súdna sieň. Dnes o 18.05 na Wow.